Toto výsku potvrdzal organizátor kolónie pároch šiďanský, dekan srímsky, otec Michajlo Režak. Odluka prinešená u dohvárky so skultúrno-prosvitným družstvom Ďura Kiš, ktoré po toti roky tiež šťastie účastovalo u realizácii tej podobovej kolónie. O príčiny neotrimovania kolónie obvisení i číslení podobovo umetníky, ktorí žadali účastovať u roboty i prebúvať u šidze, jak i po toti roky. Inšak roboty na obnovi jetnej vlady českej rezidencii Čeču u planovaných hraníkoch a po počátok žimy trebalo by buď zakončené i zohrivanie celého budinka na súčasný spôsob.